Vítam všetky poslucháčky a poslucháčov pri prvej časti nového podcastu Slovakia Calling, ktorý sa bude venovať najväčšej pesničkovej súťaži na svete Eurovision Song Contest. V tomto prvom slovenskom Eurovíznom podcaste vám budeme pravidelne spolu s mojimi hostiami prinášať aktuality zo sveta Eurovízie, ale občas sa pozrieme aj do jej minulosti. Predstavíme si reprezentantov jednotlivých krajín a pozrieme sa aj na účastníkov národných finále. Spoločne zhodnotíme skladby, ktoré sa pobijú o veľkú cenu Eurovízie a budeme pozorne sledovať dianie okolo aktuálneho ročníka. Nebudú chýbať aj informácie o fanúšikovských eventoch spojených s Eurovíziou, či už u nás na Slovensku alebo v zahraničí. Okrem toho sa spolu s odborníkmi na eurovízne dianie pozrieme aj do jej histórie a podelíme sa o svoje zážitky z ročníkov, ktoré sme mali možnosť vidieť osobne. Aby som sa predstavil, moje meno je Miky Hanes a som zarytým fanúšikom a aj popularizátorom Eurovízie a dlhoročným členom OGAE klubov v Česku a na Slovensku. A ako prvú hostku by som vám rád predstavil Adrianu Filipovú, ktorá je spoluautorkou tohto podcastu a v neposlednom rade je aj zakladateľkou OGAE klubu na Slovensku. Adriana, vitaj. Ďakujem, Miky, a pozdravujem všetkých poslucháčov, všetkých fanúšikov Eurovízie. Na začiatok by som ťa poprosil, aby si našim poslucháčom objasnila, prečo sa Slovensko tento rok nezúčastní Eurovízie, ktorá sa začiatkom mája uskutoční v švédskom Malmö. Ďakujem za otázku. Musíme spomenúť pri tomto, že nie je toto prvý rok, kedy sa Slovensko na Eurovízii nezúčastňuje. Nezúčastňujeme sa od roku 2013, čo je viac ako 10 rokov. A samozrejme hlavným dôvodom sú financie. Kvalitná reprezentácia nie je vôbec lacná a takisto keď sa pozrieme na naše bohužiaľ neúspechy na Eurovízii, tak to podľa mňa je ďalším dôvodom. Takisto to spôsobilo aj to, že ten záujem o Eurovíziu na Slovensku je určite menší ako v iných krajinách. Čiže jednak financie a jednak nemáme tú eurovíznu kultúru ako súčasť našej identity na Slovensku. Áno, ako fanúšik Eurovízie môžem povedať, že v krajinách, ktoré sú v Eurovízii už dlhé roky a 10 ročia, je to častokrát veľká aj spoločenská udalosť, sledovanie Eurovízie, celé to dianie, národný výber toho reprezentanta danej krajiny. Ale možno ešte tak na začiatku skús objasniť, že kto o tom vlastne rozhoduje, či sa krajina zapojí alebo nezapojí do Eurovízie. Dôležité spomenúť, že Eurovízia je vlastne súťaž, na ktorú sa môžu prihlásiť iba verejnoprávne televízie v krajinách, ktoré sú súčasťou Európskej vysielacej komisie. Na Slovensku je to napríklad RTVS, čiže zúčastniť na Eurovízii sa môže iba RTVS. Ako sa môže vlastne nejaký ten interpret dostať na Eurovíziu? Lebo tu by som ešte aj podotkol, že nie každý vie, že Eurovízia je vlastne pesničková súťaž, že to nie je súťaž interpretov, ale je to súťaž piesní. V prvom rade teda musí prísť rozhodnutie z verejnoprávnej televízie od verejnoprávneho vysielateľa, že sa vlastne Eurovízie zúčastníme. To je hlavná vec, po čom môže nastať výber interpreta. Interpreta si každá krajina vyberá podľa svojich pravidiel, môžu mať verejný výber, kde môžu napríklad hlasovať ľudia, môžu hlasovať odborné poroty, ale môže to byť aj interný výber vlastne v tej danej televízii. Eurovízia vlastne mala v tých najsilnejších ročníkoch aj viac ako 40 zúčastnených krajín. Tento rok ich bude súťažiť 37. Ako najčastejšie zdôvodňujú krajiny svoju neúčasť na Eurovízii? Ako hlavný dôvod väčšina krajín, ktoré sa v minulosti Eurovízie zúčastnili, ale buď posledné roky alebo tento rok sa nezúčastnia, uvádzajú hlavne financie. Vidíme to samozrejme aj podľa krajín, ktoré sa Eurovízie momentálne nezúčastňujú, ako napríklad Čierna Hora, Bosna, Hercegovina, Bulharsko, Rumunsko, Severné Macedónsko. Ale môže to byť aj politické dôvody, napríklad teraz sa nemôže zúčastniť Rusko a Bielorusko. Môžu tam byť samozrejme aj iné dôvody, môže to byť neúspech v minulých rokoch, môže to byť nízky záujem, ale toto sú naozaj najčastejšie dôvody neúčasti. Áno, tu by som možno poukázal aj na tú prax Českej republiky, ktorú máme pomerne blízko, kde tiež Eurovízia bola s takými viacerými prerušeniami. Raz sa zúčastnili Eurovízie, potom sa ich týča nezúčastňovali a tým vlastne tá krajina si ani nevedela vytvoriť nejak tú svoju tradíciu a tu sa im darí vlastne budovať až v tých posledných rokoch, kedy do tej Eurovízie investujú čas, námahu a samozrejme teda aj nejaké tie peniaze. Zaujíma ma, či máme aj nejaké signály, že by sa trebárs Slovensko chcelo do Eurovízie v blízkej budúcnosti zapojiť. Signály určite máme. Minulý rok boli rôzne rozhovory alebo otázky na manažment RTVS a vyjadrili sa, že uvažujú o účasti, ale nebude to tento rok a uvažujú o návrate na súťaž v roku 2025. Čiže
Manažment RTVS sa naozaj snaží. Teraz, keď sa financovanie RTVS zmenilo, to otvorilo ďalšiu možnosť, ako vlastne Eurovíziu financovať, ale budeme si musieť na toto rozhodnutie určite počkať. Je z tvojho pohľadu bežné, že sa krajiny vracajú do Eurovízie aj po takej viacročnej, dlhšej odmlke, ako máme my teraz? Máme treba nejaké príklady z posledných rokov, kedy sa takéto krajiny vrátili? Máme príklady aj z iných krajín. Ešte by som raz spomenula to, že aj my sme mali viac ako 10-ročnú prestávku vlastne od Eurovízie v 98. až do roku 2009. Tiež to bola podobná dlhá prestávka. Mali sme napríklad Česko, ktoré sa vrátilo a odvtedy má aj úspechy na Eurovízii. Vrátilo sa napríklad Taliansko pred pár rokmi po viac ako 20 rokoch. Tiež teraz už je to opäť súčasťou ich kultúry. Áno, v tom Taliansku je to aj vidieť na tom ich národnom finále, čo je vlastne festival v Sanreme, kde je to taká až celospoločenská, veľká, pompézna udalosť a že vlastne dokážu si tak pekne propagovať aj tú svoju kultúru, rozvíjať. Je to vlastne starý festival pesničkový, jeden z najstarších v Európe, tiež už mal teraz tuším, že 70. ročník tento rok a vlastne to, že víťaz toho Sanrema ide na Eurovíziu je až taký ten vedlejší efekt, že ako keby pre nich bolo dôležitejšie to Sanremo ako ten domáci festival, v ktorom pokračovali aj keď neboli na tej Eurovízii a až v posledných rokoch sa vrátili k tomu, že teda víťaz Sanrema má právo, keď chce, tak vlastne na tú Eurovíziu ísť a reprezentovať Taliansko. V tom ti dávam za pravdu, že určite sa im darí, ja som to teraz nedávno pozeral a odkedy sa vrátili, tak sú takmer permanentne v top 10 a dokonca skupine Måneskin sa podarilo aj tú Eurovíziu vyhrať. A ešte by som možno dodal to Luxembursko. To sa tento rok vracia po 30 rokoch. A je to taká malá krajina, ktorá teda zjavne nemá problém s peniazmi a ufinancovať tú Eurovíziu, ale tiež stratila tú nejakú tradíciu a bude zaujímavé sledovať, že či sa teraz tá Eurovízia u nich aj viac uchytí a či si opäť vybudujú ten návyk, že budú sa zúčastňovať Eurovízie pravidelne. Na našom Instagramovom profile Eurovision Slovakia sme sa pýtali fanúšikov, čo im prvé napadne pri slovnom spojení Slovensko na Eurovízii a nebolo žiadnym prekvapením, že dominovala pieseň Hore hroni od Kristýny. Ale Slovensko má s Eurovíziou spoločné oveľa viac než len tento jeden hit. Adi, prosím, priblíž nám a našim poslucháčom teda, kedy sa vlastne začalo spojenie a prepojenie Slovenska a Eurovízie. Čo sa týka spojenia Slovenska a Eurovízie, tak samozrejme musíme ísť späť do čias Československa. Ako sme už spomínali, Eurovízia sa organizuje už viac ako 68 rokov a aj v Československu už v 60. 70. rokoch bola tiež vysielaná. Čiže aj keď Eurovízia vznikla ako západoeurópsky projekt, bolo to vysielané aj v Československu. Okrem toho je aj hlavne z 80. rokov dosť veľa cover verzií eurovíznych piesní. Vieme o tom, že vlastne po každom ročníku Eurovízie v 70. rokoch slovenskí najznámejší umelci a takisto českí najznámejší umelci bojovali o to, kto môže ktorú pieseň prespievať. Čiže bol to naozaj aj medzi našimi najznámejšími interpretmi, ako napríklad Helena Vondračková, naozaj veľký projekt, ktorému sa venovali. Potom ako takú konkurenciu Eurovízie vlastne východná Európa začala organizovať veľkú cenu Intervízie. Je zaujímavé to, že prvé 4 ročníky, ktoré sa konali v 60. rokoch, sa všetky organizovali v Československu. 3 Československo aj vyhralo, 2-krát z toho vyhral Karel Gott, čiže tiež si viete predstaviť, aký veľký to bol projekt a ako tiež to pomohlo jeho kariére. Tu by som možno ešte spomenul, že k tým začiatkom, že Eurovízia, keď vznikla, tak v tom uvoľnení tej politickej situácie koncom 60. rokov sa k nám dostávala o oveľa väčšej miere a napríklad na festivale podobnom ako bol Sanremo, my sme tu mali tiež taký festival, volal sa Bratislavská líra, tak na ne napríklad v koncom 60. rokov chodili pravidelne vystupovať víťazi Eurovízie a to bola vlastne jedna z ich prvých zastávok potom ako vyhrali Eurovíziu, tak išli tú pesničku odprezentovať práve k nám do Bratislavy. To spojenie Bratislavskej líry a Eurovízie a vlastne vplyv Eurovízie na československú kultúru a aj na Bratislavskú líru je naozaj dôležité. Určite o tom budeme hovoriť aj v ďalších epizódach so zaujímavými hostiami. A napríklad, ak spomeniem Katarínu Hasprovú, ktorá nás reprezentovala v 1998, tak ona práve vyhrala Bratislavskú líru a tým pádom získala aj právo reprezentovať nás na Eurovízii. Čiže v tomto jednom roku slúžila Bratislavská líra aj ako národný výber Slovenska na Eurovíziu.
Kto ešte iný vlastne reprezentoval, okrem teda tej Kataríny Hasprovej, Slovensko na Eurovízii v minulosti? Hneď v 93. roku sa Slovensko snažilo dostať sa na Eurovíziu, ale keďže Slovensko nebolo jediným štátom a bolo ich naozaj dosť, ktoré sa chceli dostať na Eurovíziu, vznikol predvýber a bohužiaľ skupina Elan, ktorá bola vybraná ako reprezentant Slovenska, sa o 1 bod nekvalifikovali, čiže to nemôžeme oficiálne brať ako našu premiéru na Eurovízii. To berieme v 94. skupinu Tublatanka, ktorá nás reprezentovala, skončila na 19. mieste. Vo finále a v 96. potom to bol Marcel Palander. Tu by som ešte pre možno menej znalých fanúšikov Eurovízie alebo aj pre tie mladšie ročníky povedal, že vlastne vtedy Eurovízia ešte nemala semifinále. Tie vlastne semifinále vznikli až po tom, ako sa začalo do Eurovízie v 90. rokoch a 0. rokoch prihlasovať čoraz viac krajín a bolo dôležité vlastne vybrať konkrétne krajiny, ktoré budú v tom finále, lebo to finále už by bolo príliš dlhé. Dovtedy vlastne Eurovízia bola len jeden samotný finálový večer. Presne tak, Miki. A ešte ak sa vrátime k tým 90. rokom, tak ako ste si mohli všimnúť, boli sme na Eurovízii v 94., 6. a 8., čiže každý druhý rok. Nebolo to preto, že by sme si my vybrali, že jeden rok nepôjdeme, alebo že sa budeme zúčastňovať iba každý druhý rok, ale skončili sme vo všetkých tých rokoch na takých priečkách, že o rok na to sme sa Eurovízie vlastne nemohli zúčastniť. Čiže v tých 90. rokoch sme sa naozaj zúčastňovali od prvého momentu a vždy, keď sme mali možnosť na Eurovíziu ísť, sme túto možnosť aj využili. Prečo vlastne potom došlo po tom vystúpení Kataríny Hasprovej na Eurovízii k takej tej prvej väčšej pauze v našej účasti? V 98., ako si spomínal, reprezentovala nás Katarína Hasprová. Bohužiaľ sa neumiestnila na prvých priečkách, ale medzi poslednými a toto vlastne nás opäť diskvalifikovalo z Eurovízie v 99. a od roku 2000 vlastne už začali tie finančné dôvody. Čiže v tom istom roku bola zrušená aj Bratislavská líra a od toho roku sme sa dlhodobo Eurovízie nezúčastňovali. Čiže takisto ako teraz, aj vtedy boli dôvodom finančné dôvody. Ale Slovensko ešte zažilo jednu takú etapu, v ktorej Eurovízia opäť mala priestor v verejnoprávnej televízii a posielali sme svojich reprezentantov bojovať o titul, o najlepšiu pesničku Eurovízie. Áno, takúto éru sme ešte zažili od roku 2009 do roku 2012, kedy sme sa zúčastnili 4-krát za sebou. Čo som sa dočítala, tak podľa vyjadrení vlastne manažmentu RTVS išlo to, že jednak boli finančné prostriedky na to, aby sme sa v tých rokoch Eurovízie zúčastnili a na druhej strane bol tam aj dosť silný tlak od hudobníkov, ktorí sa Eurovízie zúčastniť chceli. V roku 2009 a 2010 sme mali aj národné kola, volalo sa to Eurosong, možno to niektorým z vás ešte niečo hovorí. A v tých rokoch sme mali 50 až 60 piesní, čiže v roku 2009 bolo 50 piesní, 50 interpretov, ktorí sa usilovali o to, aby boli vybraní na Eurovíziu a v 2010 to bolo 60 piesní, čiže naozaj ten záujem nie iba od hudobníkov, spevákov, od kapiel, ale takisto aj od ľudí bol naozaj vysoký, keďže sme mali naozaj semifinálové kola, veľké finále a bol to naozaj jeden z najväčších projektov RTVS v tých daných rokoch. Tie ďalšie 2 roky potom ako vyzerali s ohľadom na ten výber nášho reprezentanta? Ďalšie 2 roky, potom teda 2011 a 2012 sa RTVS chcela aj odhlásiť zo súťaže, opäť kvôli finančným dôvodom, ale oba roky sa našli interpreti, ktorí si vlastne túto reprezentáciu alebo túto účasť na Eurovízii zaplatili zo svojich peňazí, čiže výber bol interný a hlavným alebo jedným z najväčších faktorov výberu bolo to, že si interpreti musia svoju účasť zaplatiť sami. Od roku 2013 sa teda Slovensko priamo na Eurovízii nezúčastňuje, ale v minulom roku napríklad sme mali aj takú, že celkom zaujímavú stopu na Eurovízii ako krajina. Povedz nám o tom trošku viac. Áno, môžeme tak vtipkovať, že sme vlastne boli 2-krát v top 15 vo finále. Mali sme nepriamu účasť vďaka 2 ľuďom. Jednak to bola Tereza Čepková, ktorá je súčasťou skupiny Vesna, ktorá pôsobí v Českej republike a vo finále sa dostali na krásne 10. miesto. A takisto
slovenský producent a skladateľ Ron Janeček bol spolu skladateľom piesne Who the Hell is Edgar, ktorá reprezentovala Rakúsko a skončila tiež na peknom 15. mieste. Keď si spomenul tú Vesnu, tak tu by som povedal ešte jeden taký fakt, že vlastne od minulého roka bola zavedená špeciálna kategória v hlasovaní Rest of the World a v rámci nej už môžu ovplyvniť, zapojiť sa do toho výberu víťaznej pesničky aj ostatné krajiny, ktoré priamo nemajú svojho reprezentanta na Eurovízii a tam podľa štatistík práve Slovensko bolo dosť aktívne a bolo jednou z krajín, kde sa najviac ľudí v pomere k počtu obyvateľov zapojilo do hlasovania a vyjadrilo svoj názor na pesničky. Môžem povedať, že napríklad aj ja som bol jedným z nich a podporil som okrem iných aj tú spomínanú Vesnu z Českej republiky a vlastne keď sa dostaneme k tomu, ako si sa začala zaujímať o Eurovíziu, na začiatku som spomínal, že si zakladajúcou členkou slovenského klubu OK, ktorý sa po niekoľkých rokoch odmlky opäť snaží obnoviť svoju činnosť a aktivity. A možno pre tých, čo nepoznajú túto skratku OK, vysvetlila by si nám v krátkosti podstatu týchto fanúšikovských eurovíznych klubov? Ďakujem, Miky, že si spomenul aj túto informáciu. To, že Slovensko bolo medzi krajinami, ktoré napriek tomu, že sa nezúčastňujú, hlasovali najviac. Je to naozaj veľmi dobrým signálom nie len pre ľudí, ktorí o Eurovízii alebo o účasti Slovenska na Eurovízii rozhodujú, ale aj pre fanúšikov. Poznám napríklad fanúšikov, ktorí naozaj v svojom okolí nepoznajú nikoho iného, ktorý sa o Eurovíziu zaujíma, ale toto je naozaj dôkaz toho, že sme tu a je tu naozaj veľa fanúšikov Eurovízie, ktorí ju nielen sledujú, ale aj hlasujú, majú svojich favoritov. A práve pre takých ľudí, aj pre dlhoročných fanúšikov Eurovízie, aj pre nových fanúšikov, ktorí možno Eurovíziu budú teraz prvýkrát v svojom živote pozerať. Sme tu my, založili sme pred viac ako 10 rokmi komunitu fanúšikov Eurovízie. Ako si spomenul, oficiálne fankluby Eurovízie majú skratku OGAE. Je to vlastne oficiálny fanklub Eurovízie. Dá sa to takto preložiť. Tieto kluby sú vo viac ako 40 krajinách. Máme napríklad v Česku, v Rakúsku, v Maďarsku, naozaj všade okolo nás. Je ich dokonca viac ako krajín, ktoré sa Eurovízie zúčastňujú. Čiže takisto ako u nás napríklad Eurovízie sa nezúčastňujeme, ale tento fanklub máme. Čo všetko vlastne taký fanklub môže týmto fanúšikom poskytnúť? Lebo keď si povieme fanklub, tak väčšinou napríklad športové kluby zvyknú mať fankluby. Ako si možno taký nezainteresovaný posluchač tohto podcastu môže predstaviť fanklub fanúšikov Eurovízie? Veľmi dobrá otázka. Ako si spomenul aj predtým, tak teraz opäť rozbiehame svoju činnosť. Čiže keď sa pozrieme možno na to, čo bolo v minulosti, čo chceme tiež opäť teraz rozbehnúť, je organizácia spoločných stretnutí, kde môžeme diskutovať, možno spoločne pozerať nejaké národné výbery, spoločne pozerať Eurovíziu, spoločne sa vlastne rozprávať a hodnotiť Eurovíziu. Okrem toho, každý člen fanklubu má vlastne benefity ako napríklad zľavy do oficiálnych obchodov, zľavy na rôzne podujatia a napríklad niektoré podujatia sú otvorené iba fanúšikom, čiže aj počas Eurovízie sú miesta, sú kluby, kde sa dostanete iba ak ste buď novinárom alebo práve členom tohto oficiálneho fanklubu. Okrem toho plánujeme aj iné aktivity, či už je to napríklad tento podcast, či už je to naša aktivita na sociálnych médiách, kde s vami radi diskutujeme a zdieľame s vami rôzne informácie, ale chceme v najbližších mesiacoch organizovať viac podujatí naživo. Ja by som ešte dodal jednu vec k tomu, keď si vravel, že niektorí tí fanúšikovia sa môžu cítiť takí, že osamotení v tom, že nepoznajú okolo seba ľudí, ktorí fandia Eurovízii, keďže to u nás nie je až také populárne. Môžu sa vydať tou cestou ako ja pred cca 10 rokmi a takých ľudí okolo seba postupným by som povedal, že doslova, že otravovaním a propagovaním tých pesničiek a tejto súťaže si vlastne vychovať. Ja napríklad už mám okolo seba komunitu mojich kamarátov, známych, ktorí po tých rokoch uznávajú, že je to asi aj niečo celkom zaujímavé, niekedy ich to zaujíma viac, niekedy menej, ale ako si spomínala, nejaké tie spoločné udalosti, tak my napríklad takto spoločne vždy sledujeme finále a máme z toho taký veľmi pekný, príjemný večer v duchu dobrej nálady, zábavy. A takto vlastne, keď sa pozrieme do zahraničia, tak toto vlastne funguje v mnohých krajinách, ktoré tú eurovíznu tradíciu majú. Že je to taká spoločenská udalosť, tak ako možno my pozeráme v podnikoch alebo v domácnostiach majstrovstva sveta v hokeji, tak sa v Nemecku na námestiach alebo vo Švédsku alebo aj v iných krajinách pozerá hromadne Eurovízia. A keď môj zážitok napríklad aj z minulého roka, keď som mal možnosť navštíviť Liverpool počas toho, ako sa tam
konala Eurovízia, čo tiež poznáme z nejakých tých športových podujatí, kde existujú fanzóny, tak aj Eurovízia má svoju fanzónu, kde 10 000 ľudí pozerajú naživo na veľkoplošných obrazovkách ten priamy prenos a spoločne sa zabávajú. Keď sa pozrieme ale možno na taký úplný začiatok, ako a kedy si sa vlastne dostala k Eurovízii? Ja som sa prvýkrát dostala k Eurovízii úplnou náhodou. Pamätám si, že okolo toho do roku 2005, čiže mala som 11 rokov. Po škole sme chodili do takej internetovej kaviárne, keďže sme nemali doma internet, museli sme chodiť a vyhľadávať si vlastne informácie v takejto kaviarni a nejako som sa preklikávaním, ako si to aj teraz viete predstaviť, a dostal k Eurovízii a bola som úplne v šoku z toho, že takáto veľká súťaž existuje a zapája sa do nej naozaj celá Európa a takto som každý deň chodila po škole a hľadala som si informácie, učila som sa všetko o Eurovízii, čo sa len dá a vlastne takto ma to zaujalo. Potom som si tam začala hľadať vlastne aj hudbu, ktorá sa mi páčila. Páčilo sa mi to, že sú tam vlastne rôzne národy, rôzne jazyky reprezentované, takže takéto boli moje začiatky ešte vlastne na základnej škole. No ja som na tom podobne, ale spomínam si, že prvýkrát som sa s Eurovíziou stretol vďaka rádiu Express. A to boli tie roky, kedy vyhrávali pesničky ako napríklad Every Way That I Can od Sertab Erener, Wild Dances od Ruslany, My Number One od Heleny Paparicu. A to si pamätám dodnes, že vlastne keď bola zo soboty na nedeľu Eurovízia, tak v nedeľu v tom rádiu hovorili, že kto vyhral a zahrali tú pesničku. Ale samozrejme u nás sa to ešte nevysielalo, opäť ako si spomenula, že internet ešte nebol až tak dostupný. A potom som sa vlastne k Eurovízii dostal v roku 2008. Úplnou náhodou som videl na českej televízii reklamu na národné finále. Tak som si ho pozrel, bolo zaujímavé, tam vtedy vyhrala Tereza Kendlová, ktorá vlastne mala aj ako vokalistky Twinsky, ktoré nás neskôr reprezentovali na Eurovízii. Ale nejak mi to zapadlo a nedostal som sa k tomu, alebo som to prepásol proste a to finále, ani semifinále som nevidel. Videl som len to české národné kolo, no ale na ten ďalší rok 2009 sme sa zapojili aj my a tam ma to úplne pohltilo. Úplne totálne, keď som zistil, o čom Eurovízia je, tak odtedy som už nevynechal žiadny ročník, žiadny prenos z tej hlavnej súťaže a postupne som sa začal zaujímať aj o tie jednotlivé národné výbery a to vlastne ako tie pesničky na tú Eurovíziu prichádzajú. Ja určite napríklad, keď si spomenul ten rok 2009, keď vlastne bolo ohlásené, že sa Slovensko vráti na Eurovíziu a ja už som vtedy bola naozaj fanúšik pár rokov a 4 alebo 5 rokov som to už vtedy pozerala, tak ja si ani nepamätám, že som mala nejaký iný život v ten mesiac. Ja si pamätám iba to, že som sa dozvedela, že Slovensko ide na Eurovíziu a odvtedy to bola priorita číslo 1 na najbližších pár mesiacov. Áno, to je také porovnateľné s tým, ako keď teraz vidie nejaký dobrý seriál na Netflixe a človek ho tak rýchlo pozrie, lebo už nemusí čakať na tie jednotlivé časti, ale je to ten nával a že toho to úplne pohltí. Tak presne takto aj podľa mojej skúsenosti dokážu pohltiť tie eurovízne pesničky, keď výjdu. Nikdy nezabudnem, keď vyšiel, už som sledoval trošku aj tie národné finále a videl som, že v Norsku vyhral Alexander Rybak s pesničkou Fairy Tale. No a to, keď som počul, tak som to proste všetkým ľuďom púšťal, hneď som si to stiahol do telefónu, že toto je skvelá pesnička. No problém nastal ten, že keďže to boli nejaké od norského finále do toho finále Eurovízie, to boli nejaké 2 až 3 mesiace, tak mne sa tá pesnička neskutočne opočúvala a v tom momente vyhrala Eurovíziu a začali ju hrať všade. Ale tak ako všetci boli od toho mája nadšení z pesničky Fairy Tale od Alexandra Rybaka, tak mne už, ja som tam nadšenie mal pár mesiacov predtým a už som vlastne trpel tým, že ju všade hrajú. Ale to len tak akože na okraji, možno trošku z tých mojich eurovíznych začiatkov, ale z našich rozhovorov a spoločných aktivít viem, že rovnako ako u mňa, aj u teba a aj u iných fanúšikov, ktorých poznáme Eurovízie, je Eurovízia aj takou dôležitou súčasťou života. A okrem klasického koníčka je to možno aj taká časť našej identity. Čím to podľa teba je, že Eurovízia oslovuje už takmer 70 rokov ľudí po celej Európe a vďaka sociálnym sieťam, internetu, moderným technológiám už aj mimo Európu a je to takým fanúšikovským fenoménom. Keď si tak vlastne pozrieme, je to jeden z najväčších televíznych prenosov, už aj teda internetových prenosov a to finále je jedným z najsledovanejších živých prenosov na svete popri najväčších športových podujatiach. Vďaka čomu je podľa teba Eurovízia taká populárna? Mojou prvou odpoveďou by bola asi to, že
Pre mňa, alebo podľa mňa je Eurovízia oslava hudby, je to oslava kultúry, oslava diverzity kultúr a hudobných štýlov v Európe a takisto vo svete. Samozrejme je to veľká party, je to televízna show, čiže tá zábava k tomu aj patrí, takisto ako si ty napríklad spomenul, to spoločné sledovanie finále s priateľmi. Ja robím toto isté, aj keď moja skupina priateľov nie sú úplne fanúšikmi Eurovízie, ale stále je to zaujímavé aj pre mňa, aj pre nich. Čiže pre mňa sú toto určite dôvody, prečo je pre mňa Eurovízia dôležitá. Ako si spomínal, bez pochyby je to najväčšia hudobná show na svete, či už čo sa týka produkcie, čo sa týka prípravy, čo sa týka sledovanosti naozaj po celom svete. Tu by som možno ešte dodal, že aj ten rozmer tej televíznej show, napríklad prenos Eurovízie bol v 70. rokoch prvý živý televízny prenos, ktorý sa vysielal farebne. Alebo napríklad pár rokov dozadu bola prvýkrát naživo v televíznom prenose práve počas Eurovízie odprezentovaná rozšírená realita. Mne sa napríklad páči ešte aj tá pôvodná myšlienka Eurovízie, na ktorú sa možno niekedy zabúda, veľa ľudí o nej nevie, ale pre mňa je veľmi aktuálna aj teraz, že vlastne Eurovízia vznikla po druhej svetovej vojne v západnej Európe ako spôsob, aby sa krajiny medzi sebou viac poznali, aby spoznali navzájom svoju kultúru, aby sa pochopili, zároveň aby nemali dôvod sa navzájom možno nenávidieť, aby nemali dôvod medzi sebou znova vyhlasovať vojny. A aj v tejto súčasnej dobe je podľa mňa veľmi dôležité to posolstvo, že kultúra a spoznávanie tých vzájomných kultúr ľudí, hľadanie spoločných vecí, tej blízkosti je niečo, čo predchádza tej nenávisti a dokáže ľudí viac spájať ako rozdielovať. Že toto je vlastne tá sila kultúry a tá sila aj Eurovízie. A keď sa pozrieme na to sledovanie toho diania okolo Eurovízie, čo ti to ako človeku alebo fanúšičke Eurovízie prináša do života? Pre mňa, ak naozaj jednou vetou by som to mohla shrnúť, tak Eurovízia pre mňa je oslava hudby, oslava kultúry, oslava diverzity a spoznávania aj iných krajín. Takisto ako si ty spomenul, napríklad mala som možnosť aj žiť pár mesiacov v Moldavsku a 1 rok som žila v Albánsku a nemyslím si, že by som niekedy vôbec v týchto krajinách žila, alebo že by som vôbec tieto krajiny vnímala ako niečo, čo chcem spojiť s mojim životom. Ale vďaka Eurovízii som vlastne spoznala kultúry týchto krajín, zaujalo ma to a preto som vlastne do tých krajín chcela ísť a spoznať tieto kultúry viac. Čiže toto je niečo, s čím sa stretávame na Slovensku. Že naozaj spoznala som ľudí, ktorí sú na Slovensku napríklad kvôli tomu, že sa im páčila pieseň Horehronie, prišli sem a odvtedy tu vlastne žijú. A to naozaj, to si nevymýšľam, je to naozaj skutočný príbeh pár ľudí, ktorí sa vôbec medzi sebou nepoznajú. Takže aj takéto príbehy napríklad môže Eurovízia prinášať. No ja mám takúto skúsenosť podobnú z Anglicka, keď som istý čas žil v Anglicku, že tam tiež to sledovanie Eurovízie bolo takým spoločenským podujatím a prišlo mi to ako niečo veľmi zaujímavé. Ale nadviažem na to kultúrne obohatenie. Pre mňa je toto úplne najväčší prínos Eurovízie, že toľko zaujímavých kultúr. Milujem pesničky, ktoré sú napríklad v národných jazykoch alebo majú nejaké tie národné prvky a keď to niekto dokáže nejaký umelec spojiť s modernou hudbou, s modernou prezentáciou, tak pre mňa je to že nádherná propagácia a šírenie tej národnej kultúry a zároveň aj jej obohacovanie, lebo však pridávajú tam ako keby takú tú novú aktuálnu vrstvu a ukazujú, čo krásne v tej krajine vytvorili už, čo dokážu ponúknuť, čo majú iné, v čom sú odlišní a dokážu odprezentovať tú svoju krajinu. Ja napríklad mám pesničky, ktoré mám obľúbené a sú vo fínštine, estónčine, po islandsky. Jednoducho to, bez toho, aby človek sledoval Eurovíziu, nie je šanca sa k týmto jazykom nejak dostať, lebo v súčasnosti v bežných rádiách počujeme tak angličtinu, slovenčinu, češtinu, v poslednom čase už možno trošku viac španielčinu, ale k tým iným európskym jazykom a k tej zaujímavej hudobnej kultúre sa vôbec nemáme šancu dostať bežným spôsobom a Eurovízia mi otvorila akože neskutočné dvere a obzory v tom, že koľko kvalitnej hudby každý rok spoznám. Ja som si to minule rátal a v rámci toho, že už 15 rokov sledujem Eurovíziu, tak je to asi 1500 nových pesničiek, ktoré som za ten čas spoznal a častokrát unikátnych interpretov a vďaka tomu sa zaujímam, už aj bežne si sledujem trebárs hudbu a keď idem na hudobný festival, tak napríklad na Pohode častokrát vystupujú interpreti, ktorí boli na Eurovízii alebo
budú na Eurovízii, ako tento rok napríklad Aliona za Ukrajinu. Ja som 2 roky dozadu bol na jej koncerte, bol výborný a veľmi sa teším na to, že teraz bude vlastne reprezentovať Ukrajinu. Ale keď sa vrátime trošku naspäť ešte k tým eurovíznym fanklubom, tieto kluby prinášajú fanúšikom aj nejaké zaujímavé eventy, rôzne možnosti, ako si spoločne užiť Eurovíziu. Povedz nám, aké aktivity má po tom svojom opätovnom, by som to nazval, že prebudený, naplánovaný náš slovenský eurovízny fanklub. V najbližších týždňoch plánujeme rôzne podujatia, či už je to stretnutie fanúšikov, ktoré chceme mávať pravidelne. Takisto to bude určite spoločné sledovanie finále v nejakom bratislavskom podniku, na ktoré ste samozrejme všetci pozvaní. Okrem toho plánujeme ešte jedno väčšie podujatie pre fanúšikov, o ktorom ale budeme informovať až v najbližších týždňoch. To vyzerá, že to teda aj u nás začne trošku žiť Eurovíziou. A dodal by som možno, že pripravujeme aj také viaceré aktivity, do ktorých sa budete môcť aj zapojiť, či už nejaké súťaže alebo hlasovanie v rámci našej eurovíznej komunity. A o týchto všetkých podujatiach sa môžete viac dozvedieť na našich sociálnych sieťach, konkrétne na Instagramovom a Facebookovom profile Eurovision Slovakia. Čo všetko sa vlastne na týchto profiloch môžu okrem týchto podujatí fanúšikovia dozvedieť, čo tam ako skupina fanúšikov plánujeme pridávať? Povedz nám trošku viac. Na našich sociálnych sieťach sa určite dozviete viac informácií, či už o aktuálnom dianí z Eurovízie, novinky, zaujímavé videá, zaujímavý obsah o rôznych reprezentantoch z iných krajín. Takisto budeme určite sledovať a zdieľať dianie okolo Slovenska. A okrem toho samozrejme budeme organizovať alebo budeme zdieľať aj rôzne ankety, kde sa môžete vy ako fanúšikovia a naši sledovatelia vyjadriť a vlastne týmto aj zistíme, aké sú vaše obľúbené piesne a aké sú vlastne záujmy slovenských fanúšikov Eurovízie. Ďakujem ti, Adi, za tvoje odpovede. Všetko to znie veľmi zaujímavo a už sa úprimne teším, ako sa budeme môcť spoločne s ďalšími eurovíznymi fanúšikmi nielen podeliť o aktuálne novinky zo sveta Eurovízie, ale aj o naše názory na samotné skladby a živé vystúpenia, ktoré nás v najbližších týždňoch čakajú. Momentálne poznáme väčšinu súťažných skladieb, niektoré však ešte stále čakajú na svoje zverejnenie a máme ohlásené aj niektoré revampy, teda nové verzie už zverejnených skladieb. A môžem povedať, že už o 2 týždne vám spoločne s Aďou a s našim kolegom z eurovízneho fanklubu slovenského Mirom prinesieme prehľad skladieb, ktoré v Malmö zabudujú o finálovú miestenku v rámci prvého semifinále. Spoločne budeme hľadať najväčších favoritov, ale pozrieme sa aj na to, že kto môže byť nakoniec najväčším outsiderom toho prvého semifinále. Pevne verím, že si opäť nájdete čas na náš podcast Slovakia Calling a čakanie na novú epizódu vám spríjemníme eurovíznymi novinkami na našich profiloch na Facebooku a Instagrame pod názvom Eurovision Slovakia. Ak by ste sa chceli aj vy zapojiť do prípravy fanúšikovských podujatí alebo obsahu na naše sociálne siete, neváhajte nám napísať na týchto profiloch do správy a určite sa ozveme. Ďakujem, že ste sa dostali až sem a vypočuli ste si prvú časť podcastu Slovakia Calling. Do počutia na budúce.